Tak, sme na prechádzke. Že teraz budú nejaké zábery, ako Torino kráča na prechádzke a do toho vám budem prípadne niečo hovoriť. To je Torino na prechádzke. Akože dosť je zima, viete? Ale chcela som vám povedať, že LGBT komunita mám strašne rada a patrím do nej. Som chcela povedať, že ste mali nejaké otázky, čo sa toho týka, tak mi napíšte. Ja som teda akože bisexuálka, do toho patrím, že bi, ale som chcela, veľmi páčia skorej lesby a veľmi rada pozerám tie seriály také, kde sú buď lesby alebo gejovia napríklad, také seriály, filmy, veľmi rada to mám, také tematické, že ak by ste o nejakých vedeli, tak tiež mi napíšte. Asi mi zamrznú ústa a ruky, keď tu budem hovoriť, tak to nevadí. A proste ešte som nebola, ale rada by som išla na ten pochod. Dúfam, že sa podarí možno tento rok, uvidíme. A to proste podporujem. Neviem, ako to vidíte vy, ale ja tam proste som a veľmi by som chcela nájsť viac ešte ľudí, ktorí do toho patria alebo sú a ktorí by sme si písali o tom. Prípadne nájsť si konečne, ale neviem. Myslím, že si nikdy nikoho nenájdem. Ale keby som si našla, tak asi chcela by som ísť do ženy, do lesby. Ak by sa teda podarilo si nájsť niekoho. Neviem, čo robí, no nič. Ale neviem teda, či sa podarí. Asi skorej nie. Ale chcela som vám to tu takto hovoriť. Kto ho ste spolu s Torom na prechádzke. To je asi všetko. Pozri na to, či mám takto tie ptáky. Lietadlo. A to je asi všetko, len som vám chcela trochu povedať o tejto LGBT komunite. Pretože mi to veľmi minule napadlo. Zvlášť, keď som pozerala tento seriál, kde boli gejovia, tak mi to napadlo, že ak by ste mali nejaké otázky, tak mohla by som aj viacej niečo o tom natočiť, keď. A však samozrejme nie len, keby bolo len o tom. Keby bolo celkovo, prosím v komentári viac otázok, tak by som natočila nejaké video, kde vám na ne odpovedám, viete? Keď bude len 5 alebo tak. To nevadí, proste. Len som vám chcela povedať, že píšte mi otázky, lajkujte a čokoľvek mi napíšte do komentára. Otázky, poznatok, kľudne čokoľvek. A ja budem v ďalšom nejakom videu na to reagovať. A sledujte ma na Instagrame martinkasen2 a užívajte si ďalšie videá. Teraz viem, že dosť videí možno takto od prechádzok, lebo teraz sme zatiaľ nevyletovali, ale keď to príde, tak zase budú videá aj také. Takže tak. Čaute!